Slovenská univerzita technológií, volá sa ten projekt Votorola. Umožňuje veľmi zaujímavú vec, že v rámci tých stromových štruktúr obyvateľstva je možné vlastne identifikovať nejakých lídrov pre jednotlivé tematické oblasti, to znamená, neviem, napríklad na našej ulici môže byť dobrý právnik, ktorému veríme, bavili sme sa s ním x krát, môžem delegovať napríklad svoj hlas v určitej oblasti alebo v konkrétnej oblasti, povedzme v konkrétnom prípade tomu právnikovi, lebo viem, že on to právnické rozhodnutie urobí správne za mňa, práve pre tú jednu oblasť. Takisto môžem delegovať ten hlas, povedzme na pol roka, ja neviem, nášmu veterinárovi, ktorý sa vyjadruje, neviem, u ekológii a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom dokážeme tú priamu demokraciu namapovať až úplne na ten odborný pohľad a je možné takýmto spôsobom možno, že trošku zvýšiť legitimnosť toho celého procesu. To znamená, že budú rozhodovať naozaj ľudia, ktorí budú vedieť o danej téme rozhodnúť a zároveň kedykoľvek im toto právo môže byť odobraté, keď nebudete mať pocit, že s tým človekom súhlasíte, alebo môžete ísť napriamo do rozhodnutia za danú oblasť, pokiaľ sa vás to bude týkať. Naznačil by som možno, že nejaké motivácie, prečo do toho celého ideme, je tu nejaký možnosť aktuálneho momentu. Otvárajú sa veľmi silné projekty, hlavne v oblasti Open Data a podpory hnutí stola v rámci Európskej únie. Británia momentálne so Španielskom sú asi najďalej. Podarilo sa nám zapojiť vlastne do tohto hnutia, sme priamo členom výskumných skupín, ktoré pracujú na formovaní toho európskeho pohľadu, akým spôsobom sa tie hnutia budú mapovať a akým spôsobom by verejné inštitúcie mali zverejňovať dáta. Takže pôjdeme v rámci nejakého konkrétneho streamu a to je vlastne jeden z tých hlavných motivov, prečo my ITčkári sme schopní ísť ďalej. Jo. Proste dali sa ľudia dokopy a je to podporované. Zároveň tie participatívne myšlienky alebo vlastne participatívne štruktúry miest ako také sa stali témou Spojených národov. UNDP vyslovene vypustilo príručky, akým spôsobom by mestá mali ďalej sa rozvíjať v tejto oblasti a participatívne rozpočty sú jednoznačne definované ako to, kde by sa mala hýbať spoločnosť, občianska spoločnosť na tejto úrovni, takže takisto Spojené národy tlačia. A cítime vlastne dosť silný tlak alebo takú tú spoluúčasť v tom celom hnutí z dola v okolitých krajinách, dejú sa veci v Čechách, dávajú sa ľudia dokopy. Technológie, ktoré priniesli vlastne tieto možnosti, sú hlavne Web 2.0, ktoré umožnilo vlastne vznik sociálnym sieťam a tomu, že rôzni občania môžu vytvárať rôzne aplikácie a zverejňovať ich parciálne ďalším a tým môžu vlastne spolu používať. Čiže témy, ktoré sa poriešia v niektorej krajine, sa dajú prebrať do inej krajiny a nemusí to ísť nejako inštitucionálne zhora, nemusia sa na to väčšinou minieť rozpočty krajín, tie programy bežia väčšinou v rukách dobrovoľníkov. Ďalší dôležitý impuls pre toto celé bolo hnutie Wikinomics, kde sme objavili, že takisto je veľká podpora Európskej únie a tohto smerovania. A máme tu špecifickú oblasť v rámci Československa, je veľmi silná open sourceová komunita, čiže množstvo IT odborníkov, ktorí už teraz participujú na mnohých open sourceových projektoch, zadarmo vlastne vyvíjajú voľný software a v tejto oblasti, o ktorej sa momentálne bavíme, je tu množstvo odborníkov, ktorí to vedia urobiť, vyslovene na aktivistickej úrovni. Takže je tu dobrá podpora technická. Máme tu relatívne aktívny tretí sektor, alebo teda zobudza sa. Toto sú nejaké technologické veci, to preskočím. Nejaké ďalšie informácie na www.utopia.sk nájdete sekciu projekty. V rámci toho je jeden projekt participatívny strom, dá sa na to kliknúť a rovno sa dostanete vlastne na portál participatívneho stromu, v rámci ktorého, keď máte záujem sa stať súčasťou tejto hry, dá sa vytvoriť si konto, zaregistrovať sa a ísť ďalej. Potom je veľmi dôležité nás kontaktovať mailom alebo nejakým spôsobom sa približiť tým ľuďom, my sa pobavíme, že kde by ten človek bol zaraditeľný a dáme mu práva do konkrétnych oblastí v rámci toho projektu, aby tam mohol začať spolutvoriť. Prevádzkujeme stránku Wikinomics.sk a Wikinomics.cz. V rámci tejto stránky beží vlastne to ideologické pozadie otvorenosti a takisto sme štartili vlastne občiansku iniciatívu Aliancie Fair Play, SOIT, čo spoločnosť pre otvorené informačné technológie na Mafize a Utopie. Je to projekt Open Data, čiže ako keby snažíme sa tlačiť ten európsky prúd zverejňovania verejných informácií na Slovensku.
sme momentálne v stave, že úrad vlády toto akceptoval a ide do spolupráce s nami, máme to deklarované myslenie. Takže o tomto projekte bude tiež počuť. Takže to je všetko. Ďakujem. Tak ďakujem pekne, to je za obdobia všetko. Teraz budem rozprávať ďalšie ľudia, ktorí sú členmi iniciačnej skupiny. Ide o to, že samozrejme my ako jedno občianske združenie nemôžeme sami založiť nejakú občiansku platformu. To znamená, že my práve sledujúc ten princíp otvorenosti chceme, aby čo najviac ľudí, ktorí majú záujem, sa zapojilo. Takže tu sú reprezentanti niektorých skupín alebo jednotlivci, ktorí by chceli sa podieľať na vytváraní tej občianskej platformy. Takže teraz im dám slovo a krátko povedia niečo o svojej motivácii. Takže ja by som poprosil Zuzanu Kusu, aby sa mi reprezentoval. Mohli som hovoriť za Slovenskú sieť proti chudobe, ktorá spolupracuje s Utopiou a zásadne jej záleží na tom, aby hlas tých najslabších skupín v spoločnosti bolo viac počuť a preto tieto participatívne metódy. Teraz chcem povedať niečo ako sociologička, niečo na všeobecnejšie na podporu participatívnej demokracie. Je mnoho definícií demokracie a mnoho foriem demokracií, ktoré sú legitímne, ale zo sociologického hľadiska v dobe, ktorá je charakterizovaná svojou zložitosťou, nepredvídanými dôsledkami politických rozhodnutí na jednej strane a na druhej strane rastúcou nedôverou a odsúdením voči politikom je životaschopný a prínosný práve model demokracie ako spoločného bádania, hľadania a vyhodnocovania riešení. Čiže niečo ako spoločného skúmania a vyhodnocovania experimentu, ktorým je spoločenský život. Takéto chápanie demokracie ako spoločného skúmania a vyhodnocovania toho, čo vieme o spoločnosti, je najbližší participatívnej demokracii. Na rozdiel od bežnej demokracie, v ktorej dominujú záujmy najmocnejších a sú vypočuté predovšetkým hlasy najsilnejších, v participatívnej demokracii ako spoločnom skúmaní sú vlastne zohľadnené skúsenosti a záujmy najväčšieho a maximálneho množstva zúčastnených jednotiek, kým v experimente a v participatívnej demokracii vlastne vyhodnocujeme, starostlivo zvažujeme jednotlivé riešenia z pohľadom rôznych skupín. Vo veľkej politike, kde zápasia medzi sebou najmocnejšie skupiny, sa nevyhodnocuje, ale obviňuje. Čiže nie je tam skutočné poznávanie, to vládnutie je založené na oveľa obmedzenejších faktoch a informačných základoch, ako by bolo možné v participatívnej demokracii. Čiže aj naproti bežnému chápaniu politickému, ktoré zdôrazňuje pri participatívnej demokracii najmä jej časovú náročnosť, jej zdlhavosť a prípadnú finančnú nákladnosť, my môžeme ako aj z odborného hľadiska, nielen z občianskeho, zdôrazniť jej poznávaciu prednosť. Participatívna demokracia pracuje s omnoho solidnejším základom poznania ako bežné reprezentatívne formy. Náklady, ktoré ale toto dôkladné poznávanie a vyhodnocovanie stavu spoločnosti a potrieb spoločnosti prináša, by mala podľa nás v prvom rade znášať politická moc. Nemali by ju prekonávať tie náklady niesť samotní občania, pretože práve takáto politická moc, ktorá investuje do participatívnych fóriem a dôkladného poznávania, je politická moc, ktorá môže organizovať udržateľný spoločenský život s minimálnym množstvom nepredvídaných negatívnych dôsledkov. Čiže to boli všeobecné argumenty v prospech participatívnych fóriem v demokracii. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže vlastne teraz poprosím Luciu Janovič ako zástupkyňu ďalšej skupiny, ktorá sa chce pridať vlastne k tej občianskej platformy. Takže ďakujem pekne za slovo. Ja by som k participatívnej vlastne rozpočtu Bratislavy pridala také niečo ako sme za túto formu, pretože toto je veľmi bratislavská pokusná vzorka, kde chceme dokázať, čo môžete naozaj ide, že sa tie veci dajú aplikovať.
do ďalšej budúcnosti sme sa pridali hlavne kvôli tomu, že OZAD je viac menej neformálne združenie, ktoré sa snaží riešiť komunikáciu, spoluprácu s ostatnými občianskými združeniami, platformami, aktivistami. A práve v tomto som videla veľkú šancu a výmňuje stále, totiž to je tu určitý pocit non-komfortu spoločnosti, ale tí ľudia sú aktuálne rezignovaní a letargickí v zmysle, OK, máme demokraciu, kde môžeme ísť voľbám, môžeme písať referenda a tento asi aj končí. Takže práve toto by som videla veľkú šancu na zmenu, pretože sú tu ľudia, ktorých to zaujíma, ale práve tým, že majú takéto obmedzené možnosti, tak by som bola veľmi rada, keby sa tu vytvorila naozaj silná spoločenská komunita, ktorá by riešila veci, ktoré sú o nás a pre nás. Bratislava to začína, nemyslím si, že je správne, aby sme fungovali v štáte, kde nevládne demokracia, pojmotkom vládne partokracia, kde sa zametajú kauzy pod koberec. Časom by sme sa chceli práve tou formou open source, open data venovať práve takýmto nejakým väčším kauzám, kde prišiel občan do konfliktu so štátnymi záujmami a zjahol za kratší koniec, takže viac menej to k tomuto by sme sa chceli venovať potom v budúcnosti. Ďakujem pekne a ešte tu máme posledného zástupcu Roberta Mihala. Ja budem hovoriť za občiansku iniciatívu UM. Jedným z cieľov, ktorý máme v našej agende, je participácia občanov, či už na celoslovenskej úrovni, alebo lokálne, teda vo verejnom či spoločenskom živote. A preto teda podporujeme určite aj participatívny rozpočet. Keď ja osobne by som mal isté výhrady napríklad vo výške percenta, ktoré napríklad spomínaní dvaja kandidáti teda si osvojili alebo prijali, keď sa dá polemizovať, že či na začiatok je to stačí, je to málo, je to veľa. Ja osobne som si predstavoval určite od 3 do 5 %, ale každopádne je to krok vpred, treba treba určite začať, je najvyšší čas začať, nehovorím, že je to málo. My máme podobný projekt, nepodobný, vlastne je to projekt, ktorý sa priamo týka participácie. Náš projekt ohodnotila Európska komisia grantom v nemalej výške, takže určite budeme sa podieľať a máme záujem teda spolupracovať s viacerými občianskymi združeniami na tom, aby sa táto spoločnosť, či už Bratislava alebo celoslovenský vlastne, menila k lepšiemu, aby občania naozaj získali ten pocit, že tu majú vlastne hlas a že oni sú občanmi. Takže asi toľko. Takže ďakujem pekne všetkým. To je vlastne všetko, čo sa týka všetkých zúčastnených v tej iniciačnej skupine. A poprosím vás, keď máte nejaké otázky, tak môžete s nimi začať. Mám asi takú tú otázku, o čom ste vy hovorili, a tá je tá, že do akej miery pripúšťate tú relevantnosť, alebo na čom bude stať to, keď celý ten proces prebehne, bude tá požiadavka,